Šmolkovia. Rojkové dobrodružstvá. Šmolkovia žili vo svojej dedinke veľmi spokojne. Každý mal nejakú prácu a robil ju s chuťou a radosťou. Všetci až na jedného. Jeho pohľad bol zadumaný a neprítomný. Pravdu povediac, bol to zvláštny Šmolko. Keď ho ostatní volali, aby sa šiel s nimi hrať smutno krútil hlavou, že nemá záujem. Tento šmolko skrýval totiž tajomstvo. Každodenný život v dedinke sa mu zdal nudný. Rojčil preto o cestách do ďalekých krajín, o objavoch nového, zrušujúceho sveta. Napokon to nevydržal. Oznámil tatkovi Šmolkovi, že sa vydá do sveta. Vezmi si zo sebou toto, povedal tatko Šmolko. Je to čarovná píšťalka. Keď sa ocitneš v nebezpečenstve, zapískaj a i hneď budeš naspäť v našej dedinke. Rojko, tak totiž tomuto šmolkovi všetci vraveli, sa spokojne vydal na cestu. Zamieril do lesa a cítil sa voľný ako Vánok. Už sa videl, ako prelieza pohoria a prekonáva oceány. Keď nastala noc, odvšadiaľ sa ozývali čudné zvuky a výkriky. Rojko sa triasol od strachu. Už, už siahal po čarovnej píšťalke, ale hrdosť mu v tom zabránila. Napokon celý, unavený, zaspal. Na druhý deň ráno musel ísť v lejaku. Výprava za dobrodružstvom nebýva vždy zábavná. Našťastie sa na oblohe ukázalo slniečko a s ním sa zlepšila i nálada. Ďalší kus cesty prekonal Rojko po prúde rieky, keď sa mu podarilo objaviť kmeň stromu. Vôbec však netušil, čo hrozné na ňo čaká. Prekliatý čarodejník Gargamel iba o niečo ďalej lovil so svojim kocúrom Azraelom ryby. Úbohý šmolko nemal ani čas si uvedomiť, čo sa vlastne deje. Gargamel začrel sieťkou do vody a o chvíľu už bol Rojko v čarodejníkovom dome zviazaný ako kúsok párka. Gargamel našiel u neho píšťalku, priložil si ju k perám a... Naraz sa ocitol uprostred dedinky šmolkov, ktorú tak dlho hľadal keď sa spametal z prekvapenia, pustil sa naháňať šmolkov, ktorí sa pred ním v strachu rozutekali na všetky strany. Tatko Šmolko sa skryl vo svojom laboratóriu, kde bleskovo pripravil záhadný nápoj. O chvíľu vybehol von s flaštičkou nápoja v ruke. Stoj, ty prekliata oblúda! Zvolal a hnal sa proti Gargamelovi čarodejník sa ho okamžite zmocnil. Aj, aj, aj konečne ťa mám, úbohý modrý červík, vykríkol Gargamel víťazoslávne. Ale tatko šmolko mu vychrstol celý obsah flaštičky do otvorených úst. Čarodejník začal naraz čudne koktať. Zatočila sa mu hlava. Moji milí šmolkovia, mrmlal Gargamel a sadol si na dlášku. Prečo utekáte preč? Nič zlé vám neurobím, moji modráčikovia. A skutočne neklamal, tú zmenu spôsobil záhadný nápoj tatka Šmolka. Ako si sa dostal až sem? Opýtal sa tatko Šmolko. No ani presne neviem. Vzal som vášmu kamarátovi túto píšťalku a... Rojkovi? Kam si ho zašmolkoval? Ale v mojom dome Azrael ho dobre stráži. Čože? vykrikol tatko Šmolko. Veď ten ho zožerie. Rýchlo na pomoc chudákovi zajacovi. Gargamel ešte stále plný dobrých úmyslov vybehol ako o A Šmolkovia bežali za ním ako najrýchlejšie mohli. Tatko Šmolko mal pravdu. Azrael využil neprítomnosť svojho pána a naháňal malého šmolka ako odušu. Ten bežal a hľadal miesto, kam by sa mohol schovať. Napokon sa vtlačil do malého kúta a Azrael sa chystal na skok. Keď sa v tom otvorili dvere, preč od neho, ty prekliata obluda, kričal Gargamel. Azrael ničomu nerozumie, čo sa to s jeho pánom stalo. Konečne dobehli aj ostatní šmolkovia. Veľmi sa im uľavilo, keď videli svojho kamaráta zdravého a celého. Do smiechu im však nebolo, keď sa gargamel začal z opojenia preberať. Účinok kúzelného nápoja totiž prestával pôsobiť. Čarodejník bol znova taký zlý a krutý ako predtým. Zabuchol dvere a schmatol sieťku a šmolkovia boli v okamihu jeho zajaci, navyše zamknutí v dubovej skrini. To je strašné, vzdychali šmolkovia. Teraz si nás pekne všetkých naraz ušmolkuje. A čo ak si zašmolkujeme na toto? Povedal jeden z nich a vytiahol kúzelnú píšťalku, ktorá predtým vypadla z vrecka Gargamelovi. Všetci sa chytili za ruky a tatko šmolko silno zapískal. To ale bolo sklamanie, keď Gargamel zistil, že mu šmolkovia znova ubzikli. Tí už oslovovali šťastný koniec dobrodružstva. A malý cestovateľ Rojko sa tentoraz radoval s nimi. Stal sa z neho šmolko ako všetci ostatní. Ak sa vám audio nahrávky páčia, poteší ma, ak dáte kanálu Kiki Vajkiki Číta odber. Ak máte nejaké svoje obľúbené knižky, ktoré by ste chceli mať načítané, napíšte mi na mojom Instagrame Kristínka počiarnik vajkiki. Pokúsim sa ich zohnať a prečítať.